Tento kostol nám navštevujú ľudia z celého sveta. Mali sme tu hostí z Japonska, z Ameriky, z Holandska, z Austrálie. Najčastejšie nám tu chodia ľudia z Nemecka. Je veľkou škodou podľa mňa, že sa tu už, myslím, pomaly 2 roky nekonajú omše, čo viacerým ľuďom v dedine prekáža. A inak tento kostol má už vyše 500 rokov a myslím, že pred 6 rokmi sme tu oslavovali jeho výročie. Hervartov. Malá obec na východnom Slovensku, ukrývajúca veľkú raritu. Hervartovský kostolík bol pôvodne ako všetky ostatné postavený bez jediného klinca či skrutky a stojí tu už vyše 500 rokov. Rímskokatolícky kostolík svätého Františka z Assisi je však len jedným z mnoha drevených kostolíkov roztrúsených po celom východnom Slovensku. Mesto Bardejov to nie je len historické námestie, ale aj okolie ponúka veľa zaujímavostí. Jednou z nich sú drevené kostolíky. Na Slovensku je ich okolo 50. Viac ako polovica z týchto unikátnych drevených stavieb sa nachádza na východnom Slovensku a z toho 9 v Bardejovskom okrese. Ukrývajú sa v malých zabudnutých dedinkách, no aj napriek malej propagande ich turisti navštevujú. To je určitá skupina ľudí, ktorá prichádza priamo na drevené kostolíky. Tu keď prídu ku mne, tak ja ich potom už iba navigujem, že ktorý je vlastne ktorého vierovyznania. Existuje tzv. Karpatská drevená cesta. My sme tu mali donedávna materiály, tie sa už vlastne vypredali. Také brožúrky, ktoré robila Svednická regionálna rozvojová agentúra. No a na základe tohto, oni už to mali aj v rukách, ale bola vlastne na základe brožúr, ktoré vydáva Slovenská agentúra pre cestovný ruch. Existuje tiež taká publikácia o tých drevených kostoloch, tak viac menej sa pýtajú na to sami. Odo mňa dostanú už iba komplexné informácie o kontaktnej osobe, ktorá má kľúče, prípadne o telefonickom kontakte, koľko sa platí vstupné a tak ďalej. Do Bardejova zavítajú ročne tisícky turistov, avšak pri tomto len 16 km od mesta vzdialeného trojvežového dreveného chrámu v Jedlinke sa pristaví iba zlomok z nich. Nejaká 1/10 turistov, ktorí prídu sem, lebo najviac ich zaujímajú tu na Bardejove vlastne tým, že sme zapísaní v zozname UNESCO, tak ich zaujíma, že čo konkrétne z toho Bardejova je v tom zozname, tak samozrejme idú za históriou, za historickým centrom. Drvivá väčšina nevie vôbec, že tu máme drevené kostolíky.
Grécko-katolícky drevený kostol v Lukove je tak ako všetky ostatné národnou kultúrnou pamiatkou. Existuje medzi týmito klenotmi drevenej architektúry nejaká spolupráca? Čo sa týka nášho regiónu, medzi nimi navzájom žiadna. Jediné také spoločným motívkom je to, že patria pod Grécko-katolícky farský úrad. Oni sa viac menej nestarajú o problematiku turizmu proste skoro vôbec. To už skôr zabezpečujem ja tým, že im skúsim ponúkať napríklad tieto brožúry, ktoré vydalo mesto. To je taký komplex informácií o všetkých tých 9 kostolíkoch, plus ešte mám z dávnych čias drevené kostolíky pohľadnice. Tak do jednotlivých dedín vlastne sme doteraz distribuovali tie pohľadnice. Maličké obce, ktoré nemajú peniaze ani na svoje základné potreby, nemajú šancu udržiavať kostolíky a prispievať k ich zviditeľneniu. To, že kostolíky ešte existujú, je len vďaka zapáleným aktivistom, miestnym obyvateľom a ochrancom historických pamiatok. Dúfajme, že časom si kompetentní uvedomia nesmiernu cenu týchto unikátnych pamiatok pre cestovný ruch. A možno to už bude v dohľadnej dobe. Veď Slovensko sa na budúci rok chystá predložiť návrh na zápis niektorých drevených kostolíkov do zoznamu svetového a kultúrneho dedičstva UNESCO. Run for your life and simulate your smile where you can. Bed bug is under our skin.